Ahojte, dovolte mi, aby som sa pár vetami vrátil ku včerajšiemu výstupu na Bradlo k mohyle Milana Rastislava Štefánika. Zachytil som tu pár komentárov, aj včera nejaké názory priamo hore na kopci, že to mala byť apolitická, občianska aktivita, akcia a tak ďalej. Nuž, vážení a milí priatelia, kamaráti, tak buď som dostal nejaký úder do hlavy, alebo som si včera sedel na ušiach, alebo mi to nezapaluje, ale ja som veľmi pozorne počúval tie občianske príhovory na kopci pod mohylou a takmer každý jeden bol politický. Aj keď to nebolo povedané priamo, nebolo tam spomenuté priamo politické strany, neboli tam spomenutí priamo politici jednotliví, ale väčšina tých príhovorov bola medzi riadkami o tom, že naša krajina smeruje tam, kde smeruje a že si nemáme dať zobrať Slovensko a že to máme zmeniť a že ideme do pekla, aj keď niektorí na bielom koni, pravda, a tak ďalej a tak ďalej. Čiže veľa tých príhovorov bolo tak povediac korektných, apolitických, ale k politickej situácii a o politike. Nuž, uvedome si jednu vec, s kým tu my zápasíme. Veď títo vagabundi, ktorí stoja momentálne na druhej strane barikády a aktuálne vedú túto našu krajinu do záhuby, tak títo vagabundi nerešpektujú žiadne pravidla. Len si spomeňme na to, že keď bol COVID a ich šéfko tu chodil s tým plexisklom na papulke a nerešpektoval nariadenia hygienikov. A to je len jedna z vecí, hej. Stojíme proti ťažkému protivníkovi a hrať sa tu na nejakých korektných a slušných a len nedaj Bože, aby sme neboli nejakí trošku nekorektní a trošku tvrdší a tak ďalej, tak toto nie. My tu stojíme proti ťažkému súperovi ťažkej váhy, proti vagabundom par excellence a ja osobne nevidím nič zlom, že sme tam včera boli. My ako demokrati, boli sme tam aj oblečení v našom merči s logom našej strany a že sme sa postavili k hodnotám Slováka Milana Rastislava Štefánika, my ako strana k jeho ideám. Nevidím v tom nič zlé a korektný áno, ale odtiaľ potiaľ. Priatelia, prajem vám všetko dobre, držte sa. Čaute.